Fakty o Stalinovi a jeho živote. Josif Vysarionovič Stalin sa narodil 18. decembra 1878 v meste Gori, Gruzínsko. Bol jedným z najvplyvnejších diktátorov 20. storočia. Stalin bol vodcom Sovietskeho zväzu od roku 1924 až do svojej smrti v roku 1953. Jeho vláda bola poznačená represáliami, deportáciami a hladomorom. Jedným z jeho prvých krokov bolo zavedenie kolektivizácie poľnohospodárstva, čo spôsobilo obrovské utrpenie a smrť miliónov ľudí. Chcel tým zlepšiť produktivitu a kontrolu nad dedinami. Stalinova politika industrializácie dramaticky zmenila sovietsku ekonomiku. Zaviedol 5-ročné plány, ktoré podporovali rýchly rozvoj ťažkého priemyslu, ale na úkor životných podmienok obyvateľstva. Stalin bol tiež známy svojimi čistkami, počas ktorých boli tisíce ľudí zatknutých, deportovaných alebo popravených. Tieto čistky zasiahli armádu, intelektuálov aj obyčajných ľudí. V roku 1939 Stalin podpísal pakt s nacistickým Nemeckom, čo umožnilo obom krajinám napadnúť Poľsko. Tento krok šokoval svet a mal obrovské dôsledky pre priebeh druhej svetovej vojny. Počas druhej svetovej vojny Stalin viedol Sovietsky zväz proti nacistickému Nemecku. Sovieti nakoniec zvíťazili, no vojna priniesla obrovské straty a devastáciu. Po vojne Stalin rozšíril sovietsky vplyv do východnej Európy, čo viedlo k vzniku socialistických režimov v mnohých krajinách. Tento proces bol často sprevádzaný násilím a represiami. Stalinova vláda mala obrovský dopad na svetovú politiku. Jeho autoritársky režim a represívne metódy inšpirovali mnoho diktátorov po celom svete. Po jeho smrti v roku 1953 začala destalinizácia. Proces, ktorý mal za cieľ odstrániť jeho kult osobnosti a zmeniť niektoré jeho politiky. Tento proces bol veľmi komplexný a dlhodobý. Stalin zanechal zmiešané dedičstvo. Niektorí ho vidia ako hrdinu, ktorý modernizoval Sovietsky zväz, iní ho považujú za tyrana zodpovedného za obrovské utrpenie. Jeho život a vláda sú dodnes predmetom intenzívnych diskusí a štúdií. Rozsah jeho vplyvu na svetové dejiny sa nedá poprieť. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a sledujte nové historické fakty. Ďakujeme.